História domu pri Mikluševej väznici siaha až do stredoveku. V súpise z 18. storočia sa spomína ako dom, v ktorom býval mestský žalárnik. V 60. rokoch minulého storočia doň mesto nasťahovalo neprispôsobivých občanov, ktorí ho zanechali v havarijnom stave. Dnes sa konečne dočkal rekonštrukcie. Budovu postavili v polovici 14. storočia. Vtedy pozostávala len z čiastočne podpivničeného dvojpodlažného domčeka, ktorý mal po pravej strane vjazd do dvora. My ju dávame do podoby, v ktorej bola približne v tom roku 1822. Ale aby sme ukázali aj tú starobilú časť, tú stredoveku, tak je to vlastne demonštrované tým gotickým portálom, ktorý je vlastne v takom tvare tej klenby. Keďže ide o národnú kultúrnu pamiatku, okrem klasických stavebných prác berú ohľad aj na historický charakter domu. Tomu sa venujú vlastne profesionálni reštaurátori. Napríklad tento strop, túto maľbu, ktorú vidíme, tak zabezpečuje pán Peter Gomboš. A takisto vstupný portál je veľmi zaujímavý. V rámci projektu kompletne zrenovujú interiér, nádvoria a pivnicu, zreštaurujú klenbové stropy, kamenný portál a historickú fasádu. Stavbu by mali dokončiť v júni tohto roka. V bývalom dome žalárnika bude sídliť komunitné centrum Zväzu mladých reformovaných. Jana Vargová, Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.